keby som ja mal povedať, že čo sa mne osvedčilo, čo by som chcel znova napodobniť, istotne by som nechcel byť vo firme sám. To znamená, že byť s partnerom má človeka, ktorým ste partneri vo firme a môžete sa o tú zodpovednosť deliť. To je pre mňa veľmi dôležité, to znamená, nešiel by som do toho sám. Mm-hmm. Ďalšia vec je, že pre mňa podnikanie v žiadnom prípade nie je nejaká alternatíva k tomu, že nechcem sa zamestnať a chcem ísť niečo, čo za málo času veľa peňazí, zjednodušenie. Pre mňa je podnikanie naplnenie si tých vlastných snov, ale s tou vidinou naozaj driny. Ale toho pozitívneho, že človek je v robote a zabudne sa a zistí, že ja aj 10 hodín mal by som ísť domov. Nemyslím do obeda, ale večer, hej? A aby bol na začiatku skromný a aby si dával pozor na peniaze aj na veľa vecí, čo sa pri začiatku podnikania začne diať a veľakrát to začína mať rýchly spád, aby bolo potrebné. Dostala som oddelenie nákupu, čo bolo tiež také veľmi zaujímavé, pretože ja som naposledy predtým hovorila po nemecky na maturite, no. A hovorím, že ale pán riaditeľ, že ja už som zabudla, ja som 5 rokov nehovorila po nemecky a už fakt nepoužívam ten jazyk. O, Martinka, to nič, budete zo začiatku faxovať. Mhm. Dobre. No, takže som faxovala. Takže keď mi niekto volal a niečo som nerozumela, tak som povedala len, že prosím, nerozumiem, pošlite mi to faxom. Myslím si, že Slovensko je veľmi konzervatívna krajina, tak mám pocit, že rodičia veľmi silno diktujú deťom, čo si myslia, že by úspech mal byť. Či je to vysoká škola, alebo prestíž zamestnania, alebo povedzme cesty do zahraničia, zmysel, ktorý tá práca má ako taký, si nemyslím, že je jedným z týchto ukazovateľov. Keď budem vymenúvať svoje úspechy, že Ježiši, to bolo, hej, no tak to. A boli sme bez mena toho. Nevadí. Nevadí. Môžem trochu aj filozofovať, nikomu jasné, to nebude vadiť. To vystrihneme. Mám pocit, že to je dôležitý ten ľudský aspekt toho celého.